Gabriela Futová, Trapoška. Choď sa učiť! Otcov hlas ma priamo prikvačil pri dverách. Nahnevane som na ňo zazrela. Doteraz som sa učila. Reagovala som podráždene. Potrebujem si dať prestávku. V podstate sa doma ani nerozprávame. Len, učila si sa? Choď sa učiť. Prečo sa neučíš? A pritom ma do učenia vôbec nútiť netreba. Ide mi to celkom fajn. To len otec preháňa. Keďže je vysokoškolský profesor, myslí si, že sa učí málo. Keď otec odíde na služobku, je tu ráj na zemi. Nie, že by som ho nemala rada, ale skrátka, ide mi na nervy. Večne poučuje a mudruje. Za to v škole? V škole je super. Možno preto, lebo sedím s najlepšou babou na svete. S Marinou. S Marinou si rozumieme aj bez slov. Bavia nás rovnaké veci, máme taký istý štýl a napadajú nás rovnaké myšlienky. Ako napríklad minule. Šibnutá upratovačka v našej škole. Zabudla som si v lavici peračník a v ňom kartu na obed. Vrátila som sa poň, ale tá ohava tam už upratovala. Navrieskala na mňa a ja som sa normálne pred ňou rozrevala. Ani som nešla na obed, čo Marinu tak naštvalo, že ju šla špehovať. A tým sa začala naša súkromná vojna s upratovačkou. Možno by nevypukla, keby sa tá stará nervózna upratovačka nevpustila do mňa ešte raz. A to všetko len preto, že som 2 skokmi prebehla po umytej dláške. Daj sa mi, svete. Veď sa nič nestalo. Ona však hysterčila ako šialená. Baba šibnutá. Asi jej preskočilo, skonštatovala aj Marina. A hneď vymyslela pomstu. Zamaskovala sa do roláka, na hlavu si dala moju šiltovku a vybehla k triede. O chvíľu sa vrátila s úsmevom. Tak, a má to. Čo si jej urobila? Od zvedavosti som sa striasla. Prebehla som cez chodbu a akože náhodou som jej kopla do vedra s vodou. Aspoň má čo utierať, Trapoška. Dobre si jej dala, pochválila som ju. Od toho dňa sme mali novú zábavu. Pomstychtivosť nám zachutila natoľko, že sme každý deň vymýšľali nejakú otrovinu. Pokrikovali sme na upratovačku rôzne nadávky. Pravda tak, aby nás nevidela. Rozsýpali odpadky na miesta, kde už upratala. No najväčšou odmenou bol pre nás jej nahnevaný krik a hromženie. Mala si sa lepšie učiť, zaprincovala ju raz Marina. Nebolo treba za chlapcami behať, pridala som sa i ja. Pripadala som si náramne vtipná. No najlepší kúsok, ktorý sa nám podaril, bol, keď sme ju zamkli v triede. Najprv len neveriačky skláčala kľúčku.